Poľovníkom na Dolnom Šariši pomáhajú deti zo školského krúžku mladých priateľov poľovníctva. Zver potrebuje pomoc najmä teraz v zime. Deti ju spolu s poľovníkmi prikrmujú. Tento rok musia poľovníci cez zimu prikrmovať viac ako obvykle. Zveri chýbajú plody ako bukvice či žalude, ktorých sa pre sucho urodilo menej. Prikrmovaním chcú zmenšiť škody hlavne v mladých lesoch. Hlavne tá raticová zver Daniela, jelenia a srnčia robí ohrys stromkov, tých, ktorí sú vysadené. A práve my takéto centrálne krmoviska zriaďujeme v oblastiach, kde nie je to taká vysadba a tú zver zgrupujeme alebo ju centralizujeme. Poľovníci vyrážajú do lesa cez zimu na prikrmovanie minimálne 10 krát. Na prvé tento rok na Dolnom Šariši vyrazili poľovníci z revíru Kolejová spolu so školákmi zo šarišských Bohdanoviec. Do jedného krmelca hlavne pre srnčiu zver musia doniesť 30 kg jablk, 50 kg kukurice, metrak sena a soľ. A hlavne v čase vegetačného kľudu my sa snažíme našej zveri pomôcť tým, aby sme im spestrili potravu. Po prednáške deti vyložia donesené potraviny. O podobné výlety do lesa je medzi deťmi záujem. Aj keď je zima a v lese treba často šliapať do kopca. Áno, teraz keď som sa opýtala, kto by chcel ísť na prikrmovanie zverí do lesa, tak sa zdvihli všetky ruky v celej triede. Je to príroda, deti príroda vždy lákala, deti sa vonku radi hrajú v prírode. Sa urobia skupinky a zakrmujeme aj na inšie krmelce. A v lete mu ukážeme naše psy, trofeje, zvieratka, ako sa volajú a priebežne si to precvičujeme. K plnému krmelcu dorazí zver až v noci, preto deti srny či jelene nevideli. Ale v týchto lesoch sú aj diviaky, zajace, bažanty, ale aj šelmy, rys a medveď. Asi aj preto, že môj ocko je poľovník, ale aj ma to baví. Tí poľovníci nechodia len s puškou, ale že aj tým zvieratám aj pomáhajú. Chcela by som vidieť lesnú mačku. Do lesa poľovníci školákov berú aj preto, aby eliminovali vandalizmus. Drevené krmelce neraz končia ako palivo v peci. Poľovníci tak ročne musia postaviť desiatky nových krmelcov. Diana Murdziková, RTVS.